asi nie pre každého je jasné, že trestný zákon bol novelizovaný a novela je účinná od 1.9.2009. Novelu sme neoficiálne nazývali aj extrémistickou a veľa ľudí sa nás pýtalo, teda hlavne novinárov, ktorí s nami robili rozhovory, že prečo sme boli tak proti tomu, keď minister spravodlivosti a vnútra tvrdili, že konečne idú bojovať proti extrémizmu. Tak možno na začiatok také porovnanie s tým predchádzajúcim stavom, že v podstate tak ako boli predtým trestné podpora a propagácia hnutí smerujúcich potlačaniu práva slobod občanov alebo hanobenie národa, rasy, presvedčenia alebo popieranie zločinov holokaustu. V podstate v novom zákone sa ani tak veľa nezmenilo. Má také pozitíva a negatíva. Medzi tie najhlavnejšie negatíva, ktoré my sme vyčítali novele, bolo to, že v podstate zaviedla pojem extrémistické, čo logicky by malo vychádzať z nejakého slova pojmu extrémizmus, ktorý však v trestnom zákone nie je definovaný ani nikde v právnom poriadku Slovenskej republiky. A teda došlo k tomu, že novela obsahuje pojem extrémistická skupina, trestné činy extrémizmu, extrémistický motív osobitný. A tým, že vlastne nevychádza zo samotného pojmu extrémizmus, tak často sú tam zahrnuté niektoré trestné činy, ktoré sa vôbec nemusia považovať za extrémistické a práve tie, ktoré by tam mali byť zahrnuté, tak tie tam nie sú. A to sa potom stalo to, že úplne vymizol pojem rasovo motivované trestné činy, ktoré veľmi dlho trvalo, nechcem povedať, že nám, ale teda trvalo mimovládnym organizáciám a policajtom, aby si zvykli tento pojem používať. A v podstate až v roku 1997 sa novelizoval trestný zákon o to, aby Rómovia boli považovaní za etnickú skupinu a teda útoky voči ním boli taktiež rasovo motivované. Takže stalo sa to, že ak sused napadne alebo vynadá svojmu, teda niekto vynadá svojmu susedovi Rómovi, tak sa stane extrémistom a na druhej strane nebude extrémistom podľa novely, ak neonacista alebo niekto zo slovenskej pospolitosti napadne niekoho kvôli inej politickej orientácii napríklad. A to sú veľmi časté útoky voči pankáčom, voči ľuďom, ktorí majú dredy, alebo veľmi známa vražda Daniela Tupého, ktorá by sa vlastne podľa nového trestného zákona neposudzovala ako extrémistický trestný čin. Čo je vlastne to hlavné, čo sme novele vyčítali. Na druhej strane to pozitívum, o ktorom som hovorila, bolo to, že sprísnili sa tresty niektorých trestných činov. To je asi také najväčšie pozitívum. V čom však vidíme problémy? To nie len to, že sú tam nejaké pojmy, ktoré sú vágne, alebo to, že novela vyšla skôr z nejakej politickej objednávky. A upozorňovali sme ich na to, že takéto pojmy sú najmä v Rusku a v ruskom zákone a v Európskej únii nemajú obdobu. Problém však je v tom, že aj napriek tomu, že starý zákon to nemal takéto pojmy, má ich nový zákon, stále je tu akási medzera vo vyšetrovaní týchto trestných činov. To znamená, že väčšina z nich sú úmyselné trestné činy a je veľmi ťažké ich dokazovať, respektíve policajti majú problém s dokazovaním týchto trestných činov, je tam veľmi zlá spolupráca policajtov s prokuratúrou, so súdmi. Keď sme takto rozoberali na našom stretnutí alebo s inými právnikmi z občianskych združení, či vôbec dokážu vymenovať na prstoch dvoch rúk nejaké rozsudky voči teda rasovo motivované alebo teda už teraz extrémistické, tak jednoducho neboli sme schopní ich vymenovať. My, čo sme sa aj boli sme prítomní na rôznych pojednávaniach, boli sme veľmi zrození z toho, ako tie pojednávania vyzerajú.
väčšina z ľudí, ktorí teda aj to málo, čo bolo odsúdených, väčšina dostali dvojročnú podmienku. Takže v podstate niekto, kto niečo ukradol v malej hodnoty, dostal podmienečný trojročný trest a niekto, kto spácha trestný čin hanobenia, dostane nejakú podmienku a pácha si to ďalej, lebo je to jeho presvedčenie. Ďalšie nedostatky, ale teda neviem, či môžem ani rozprávať ďalej. Ďalšie nedostatky, ktoré vyplývajú z celej tejto, alebo celé to predchádzajúce obdobie, téma extrémizmu sa dostala do akejsi sféry, kedy všetko je tajné. Členovia mimovládnych organizácií, ktorí sa snažia spolupracovať s ministerstvom vnútra a sú členmi komisie, ktorá má riešiť tieto veci, majú problém sa dostať k rôznym rozkazom ministra vnútra alebo k nejakým správam. Napríklad správy o stave extrémizmu na Slovensku SIS-ka prestala vydávať v roku 2007. Keď konečne sme prinútili ministerstvo vnútra, aby vydalo nejakú správu, tak obsahovala asi 3 strany. A taktiež na porovnaní s Čechmi, kde tá správa o stave extrémizmu mala, nechcem si teraz, teda budem, poviem to tak, že neviem presne koľko mala, ale myslím, že nejakých 60 strán. Takže tá správa, to bolo čisto len okopírovanie nejakých starších správ, ktoré sa robili ešte za predchádzajúcej vládnej garnitúry. Keď som pri tej spolupráci s mimovládnymi organizáciami, boli pravidelné školenia a prevencie, fungoval program pomoc obetiam harasov motivovaných trestných činov, ktoré jednoducho teraz už neexistujú, ako keby zanikli. Taktiež sa ročne sa niekedy rozpracovalo niekoľko trestných činov práve páchané rôznymi občianskými združeniami extremistickými alebo rôzne koncerty. Teraz sa urobili asi 3 za celé 4 roky. To znamená, že takáto nečinnosť polície a vôbec všetkej tejto výkonnej moci spôsobuje to, že znovu sa nám tu rodia koncerty. Keď si zrátame, koľko pochodov urobila Slovenská pospolita za posledný rok, tak to je snáď asi viacej, ako urobila za posledných 7 rokov. Takže týchto vecí je naozaj veľmi veľa, takže nechcem zobrať všetok čas, pretože je to potom aj debata o celej politickej situácii a čo v nej nefunguje. Ďakujem pekne. Katka Hacka? Ak môžem na podopretie tých slov, ktoré tu odzneli zo strany obidvoch kolegov právnikov, ono je skutočne spolupráca s policajnými zložkami a s prokuratúrou a so súdmi veľmi zložitá medzi historikmi a medzi práve týmito zložkami. Aj tu kolega povedal, že majú niektoré pojmy, sú dodnes pre nich nevyjasnené a sú veľkou neznámou, pretože si ich nevedia ani vyložiť a nevedia si ich